Hej Francesco, ktorý adventure bike by si najradšej kúpil? BMW R1300 GS alebo Honda Africa Twin? Ducati Desert X. Ale nebola by to verzia rally, o ktorej dnes bude reč, hoci tá je absolútna mňamka, nad ňou najnovšie Slim-Tam a preto kanál Weekend P2 a video o Ducati Desert X Rally, čo je úplný top, keď chceš jazdiť rýchlo na ťažkej motorke, lebo si myslíš, že budeš zvládať jazdiť rýchlo niekam do nekonečna a ešte ďalej do Dakaru. Toto v sebe zachytáva ducha diaľkových rally a konkrétne Kajivu, na ktorej vyhral v roku 1990 Eddie Orioli Rally Dakar. Motorka jednoducho tento pocit vyvoláva, pocit toho, že na nej budeš totálny mačo, ktorého nič nezastaví. Lebo vtedy Dakar nebol ešte tou marketingovou, totálne pretechnizovanou show, ktorá má cieľ tam, kde si to niekto zaplatí. Vtedy to bolo ešte stále aj o tom, že iba ty a tvoja motorka a boj s púšťou a časom na stopkách. A tak nejak Dakar v roku 1990 po prvýkrát vyhrala talianska motorka s motorom Ducati a vraj Talianky nie sú spoľahlivé. Nie, že by aj v tých časoch nehýbali športom kadejaké machinácie, ale tak mal by som sa vrátiť k téme videa, lebo o tom by som vedel dristať asi niekoľko hodín. Takže kontext sme si vysvetlili, poďme sa mrknúť na mašinu. Že práve Ducati bude vyrábať stroj najviac neo-retro autenticky zlatej dobe Dakaru, to ma veľmi milo prekvapuje. Že sa s Duknou budeš hrať na to, že toto je nerozbitná rally mašina, ktorú môžeš mrdať po kameňoch, hádzať medzi stromy a páliť s ňou v stupajdách jak blázon a vyriť za sebou mračná prachu, akože splnený sen. Lebo motor na dnešnú dobu, čo sa čísel týka, nie je, že aha, padni na zadok, nie. Má 110 koní, ale ani tie 99,9% jazdcov nebude a nevie držať pod krkom. 91 kW pri 9250 otáčkach a 92 N pri 6500 otáčkach sú jeho špičkové hodnoty. Na dvojvalček o objeme 937 kubíkov je to dosť a pre hoci koho je to až príliš veľa. Takže Ducati ti toto čudo predá ako 35 kW verziu, lebo vodičak. By the way, je to taký istý motor ako v štandardnej verzii Desert X. Taliani tu naozaj nepotrebovali nič tuniť a ešte je tu v štandarde quickshifter, lebo kopať do radičky, ak nepomodlený je nádrž má aj tu 21 litrov a priplatiť si môžeš za 8 litrovú prídavnú zadnú nádrž s boxíkom na nejaké džady. Čakal som, že toto sem dajú ako štandard, ale tak za to si priplatíš, aj keď to vôbec nepotrebuješ. To je ako tie prídavné rebríky na nových Defendroch. Dojazd si tak zvýšiš z teoretických 375 km na 517, čo je tak o 40% viac, keď dobre rátam. Karbon na top verzii hoci ktorého modelu, hoci čoho, nesmie nikdy chýbať. Na Ducati Desert X si Karbon našiel to najkrajšie využitie na celej planéte. A teda ako chránič motora, aby si ho neroztrieskal kameňmi, ktoré ti v plnej palbe bude odhadzovať predné koleso rovno tam, kde môžu narobiť najväčšiu škodu. Čo Boh stvoril, Ducati vyrobilo tak, aby si to chcel, aj keď ti to vôbec netreba. Ale tu ti to treba a je to štandard. Ale aj tak sa mi najviac z funkčných prvkov páčia prieduchy na prednom blatníku. No ale najviac túto motorku od štandardu odlišuje podvozok. Musí to byť viac offroad, to znamená viac zdvihnuté. Čakal by som all-ins všade, ale je tu 48 mm nastaviteľná obrátená predná vidlica Kayaba, teda KYD, so všetkými technickými prvkami, ktoré sú skrátka lepšie než to, čo má štandardné Desert X. To platí aj pre zadný tlmič. Dosť podstatná je zmena zdvihov, vpredu z 230 na 250 mm a vzadu z 220 na 240 mm. To je super, lebo zdvihla sa aj svetlá výška z 250 na 280 mm a to znamená, rozkrok si budeš musieť prehodiť nie do výšky 875 mm, ale 910 mm. Presne to je dôvod, prečo sa z tejto motorky teším, ale postačí mi štandardné Desert X, lebo si nechcem pravidelne natrhávať vajca, keď budem preskakovať ponad rally jednodielne sedadlo. 910 je skrátka vysoko. No a kúpiť si túto motorku a potom ju znižovať je asi také ako... No je to pičovina. All-in tlmič riadenia, lebo to je naozaj pomocný, keď to s rýchlosťou a terénom myslíš vážne, aby kolesa boli aj po mnohých kilometroch stále kolesami okrúhleho tvaru. Dali sem rafiky Excel, lebo to je jednoducho synonymum pre niečo okrúhle, čo okrúhlym ostane, až kým to neohneš, lebo dá sa, ale budeš sa musieť snažiť. Celý set kolies s hliníkovými nábojmi, super špeci špicmi bude o pol kilečka ľahší oproti štandardu. Celkovo verzia Rally ale pribrala 1 kilečko. Rozmer pneumatik ale ostáva zachovaný a budú to miery
150 90 21 a 150 70 18. Skús hádať, ktorá je predná. Takže všeho všudy dostávaš naozaj fancy verziu bajku, ktorá je hodná názvu rally. Polemizovať sa bude stále nad spoľahlivosťou a jednoduchosťou vykonávania servisných úkonov, ale veď Ducati. Štandardne je Desert X podľa mňa veľmi slušný mix medzi on a off-road motorkou. Táto rally verzia to už od pohľadu dáva jasne na paľbu mimo asfalt. Je pekná, je parádna, je tak zdravo upravená, aby adekvátne sedela k svojmu názvu. Nebude to ale ani lacný špas. Ale preto chodíš do práce, aby si makal a šetril na takúto srandu a potom s ňou jazdil jak priteplený pupuš, lebo to nechceš rozbiť. No a pamätaj, lepšie raz rozbiť a plakať nad rozliatým mliekom ako donekonečna snívať. Čau!